dobývanie vesmíru. Rusi majú satelit, ktorý Boh vie, čo všetko fotografuje. Spojilo geniálne mozgy z celej Ameriky. Kde je ten stroj? Bude tu čo nevidieť. Potrebujem matematika. Zvládne všetky čísla, ktoré jej dáte. Do večera. O dva týždne príde na výcvik skupina Mercury 7. Na čom v NASA pracujete? Vypočítavame letové dráhy. Bez čísel to nejde. Nie, pane. No k úspechu. Účasť žien predpisy nepovolujú. Viedla jediná cesta. Kde zas je? V tejto budove nie sú toalety pre farebných. Zbúrať všetky predsudky. Keby ste boli muž bielej pleti, chceli by ste sa stať inžinierom? Nemusela by som chcieť, už by som ním bola. V NASA všetci močíme rovnakú farbu. Skutočný príbeh troch výnimočných žien, ktoré dosiahli nemožné. Svieti mi varovný signál. Musíme ho okamžite dostať dole, inak mi navráti z hory. Nájdite Catherine Goblovu. Skryté čísla. V nedeľu o 20:35 na Jojke.